Príjemné dobré ráno vám praje Trimrocker. Dnes máme 7. februára 2013, 8 hodín 30 minút a máme deň pravdepodobne veľmi, veľmi dôležitý. Práve dnes by mohli nastať dôležité informácie, ktoré ovplyvnia obchodovanie na hlavných menových pároch, hlavne čo sa týka eura a čo sa týka britskej libry, možno aj európskych akciových indexov a ich dlhopisov. Takže dnešný deň bude z tohto pohľadu veľmi, veľmi zaujímavý a práve preto si poďme pozrieť, čo dnes očakávame. Začneme však upozornením o tom, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové a treba si dať pozor na svoje peniažky pri obchodovaní. No a práve z toho dôvodu, že dnes budeme mať veľmi dôležité dáta a Tomáš tu nie je, tak budeme mať v podstate iba vstupy live trading, nebudú žiadne ďalšie analytické vstupy, iba hrané a večerné zhrnutie a medzi tým vstupy o tom, čo sa očakáva, ako sa situácia vyvíja, prečo sa tak vyvíja. Takže to budú veci, ktoré budeme počas dňa rozoberať spolu. Tie vstupy budú na trošku iných časových pásmach v závislosti od toho, čo vlastne očakávame. Takže poďme na krátke zhrnutie toho, čo sa udialo na trhoch za posledné hodiny. Počas včerajšieho dňa sme nevideli nič zaujímavé, iba mierne posilnenie amerického dolára, mierne oslabenie eura, mierne oslabenie britskej libry, avšak na týchto menových pároch nastala počas večera konsolidácia. Podobne to bolo na austrálskom dolári, ktorý konsolidoval okolo úrovne 1,03, potom ako bol počas včerajšej noci vypredaný po zlých číslach maloobchodných tržieb. No a zlé čísla prišli aj dnes v noci z Austrálie. Neboli to samozrejme nejaké dramatické čísla, ale videli sme čísla z trhu práce, ktoré poukazujú na to, že trh práce nie je zďaleka tak silný, ako by sa mohol zdať, ale stále je na to Austrália relatívne dobre s nezamestnanosťou 5,4% oproti ostatným krajinám. Avšak situácia sa nezlepšuje, čo naznačuje a stále podporuje možné znižovanie úrokových sadzieb už relatívne skoro. Takže austrálsky dolar je možno trošku vyšší od včerajšieho dna, ale stále tie tlaky tam pretrvávajú a vidíme, že tlaky sú podobné aj na novozelandskom dolári, ktorý tiež po číslach z trhu práce klesá na svoje dlhodobejšie dna, tak sa teda bavíme v rámci týždňov. Takže tá nálada na menách je v prospech amerického doláru, čo je vec dôležitá, ukazujúca na to, že investori sa obávajú o to, čo môže dnes prísť a dnes tých udalostí budeme mať veľa. Ale ešte predtým je čas povedať si pár slov o akciových indexoch, pretože včera sme videli pokračovanie toho veľkého prepadu akciových európskych indexov. Videli sme prepad na v talianskom MIB, na KAKU, na DAXe, čo nám naznačuje to, že európske akcie sú skutočne pod tlakom. Dôležité a to, čo zachránilo Európu, je práve avizovaný kľúčový súbor na Eurostoxe na úrovni 2600, od ktorého sa odrazil mierne vyššie. No a vidíme, že ten odraz je skutočne veľmi nízky. No to je napriek tomu, že americké akcie opäť nereagovali na európsky výpredaj, opäť boli skúpené a opäť sa obchodujú mierne vyššie a čakajú v podstate na to, čo sa bude v Európe diať. Takže dnešný deň patrí Európe, patrí hlavne centrálnym bankám a centrálnym bankárom, no ale okrem toho tu budeme mať aj iné udalosti a keďže situácia momentálne bude pravdepodobne do týchto dát veľmi stabilná, asi nie je dôvod sa moc o tom rozprávať, pretože trh je momentálne nastavený na to, čo očakáva. To znamená, že neočakáva žiadnu zmenu z ECBčky, to znamená žiadnu zmenu úrokových sadzieb, žiadnu zmenu ostatnej politiky, povedzme depozitných sadzieb. Pozerá sa, alebo bude čakať na príhovor Draghiho, ten bol naposledy Jastravy, takže v podstate Jastravy príhovor je niečo, čo by mohlo pomôcť kontinualite toho, čo sa stalo na eure, to znamená možno mierny nárast eura, avšak pokiaľ by zmenil svoj tón, tak euro sa môže dostať pod veľký tlak, pretože práve Draghi to bol, ktorý odštartoval tú obrovskú rally na eure pred pár týždňami a teraz by ho mohol zvrátiť. No ale ešte dôležitejšie ako euro budú výroky britského nového nastupujúceho guvernéra Bank of England Carneyho, ktorý o 10.45 nastupuje pred parlament a bude dotazovaný ohľadom jeho veľkých a zásadných zmien monetárnej politiky, ktorú chce vlastne
priniesť do Bank of England. Takže to bude vec, ktorá bude veľmi podrobne sledovaná už o 10.45, ale ešte predtým aj tak budeme mať veľký vplyv na euro aukcia dlhopisov Španielska. Totiž to po výpredaji, a tu aj vidíme, pokračujúci výpredaj na dlhopisoch Talianska, dnes ráno nie je to nejaké dramatické, ale sme na nových minimách, čo poukazuje na to, že trhy sa obávajú toho, čo bude. Takže talianske dlhopisy sú nižšie, španielske tiež. A práve to je ukážkou toho, že dnešná aukcia, ktorá bude o 10.30 španielských dlhopisov, bude veľmi, veľmi podstatná. Možno už tá začne spôsobovať prvý pohyb na eure, pretože sme videli veľký výpredaj dlhopisov Španielska počas pondelka, utorka a práve z tohto dôvodu trh očakáva, ako vlastne zareagujú investori ohľadom novej aukcie, a tá aukcia môže byť dôležitá. O niečo neskôr bude nadväzovať aukcia francúzska, no a potom nemecká priemyselná produkcia, tiež rovnako dôležitá pre DAX. Takže tých udalostí budeme mať veľmi, veľmi veľa. No a aby sme ešte povedali ucelený obraz o 16. hodine, potom už ako uvidíme aj Carneyho, aj rozhodnutie Bank of England, budú zverejnené britské HDP, avšak iba odhad britských HDP, samozrejme o 4. hodine. No a ten môže dotvoriť ten obraz na kábli, ktorých momentálne máme. Kábel okrem toho ešte bude o 10.30 pod tlakom možnosť priemyselnej produkcie a z výroby, to znamená sú dáta, ktoré opäť, a teda ešte máme tam aj trade balance, to znamená obchodnú bilanciu, to všetko sú dáta, ktoré môžu kábel ovplyvniť. A jednoducho kábel vidíme, že za posledné dni je veľmi prudko vypredávaný práve ohľadom očakávaní toho, čo spraví Carney, čo spraví Bank of England. A nakoniec ešte aj Bank of England môže o jednej hodine, kedy rozhoduje o tom, čo spraví, spraviť zmeny. Samozrejme, z veľkou pravdepodobnosťou nezmení úrokové sadzby, ale môže mierne navýšiť objem kvantitatívneho uvoľňovania vzhľadom k tomu, že momentálne expirujú dlhopisy, ktoré Bank of England má, a práve tie peniaze z expirujúcich dlhopisov môže opäť reinvestovať do nákupu nových dlhopisov, čo by malo mierne negatívny vplyv na trh. Takže tých udalostí budeme mať veľmi, veľmi veľa počas dnešného dňa. A skutočne začneme s nimi už o 10.30, kedy sa očakávajú data z Veľkej Británie a očakáva sa aukcia španielských dlhopisov. Takže bude toho veľmi veľa.